Udržujeme útok. Trošičku sa tam trávime aj s košom. Máme to tam trošku priškrtené určite na tom rozdeľovači, pretože tento našu vyšiel, ale ten pravý prúd bol veľmi. Otvoríme venko na rozdeľovači na pravej strane pravdepodobne. Máme, teraz ešte trošičku musíte pridať. Čiž ne? Takže aj napriek tomu, že bol ten pokus mimo poradia,